Kde bolo, tam bolo, v prekrásnom lese žil králik menom Peter. Mal modrú bundu. Prepáčte! A žiadne nohavice. Budúci rok. Len vstúpte! Máme tu záhradu! Cíte sa ako doma! Počkať, neskúšal si ma už jesť? Ukáž zuby! Takto, sleduj! Bol si to ty! Vedel som! Ako sa máš? Rád ťa vidím! Objavte pravú tvár králika, ktorý je legendou! Wow, sledujte! Na ostrov! Konečne! Až teraz je to party! Nenapadne mi jediná vec, ktorá by pokazila túto zábavu! McGregor prichádza! Schovajte sa! Začiatok. Králik Peter. Felix, žmurkni! Žmurkni! Svetlo. V kinách na jar 2018.